Cestou do triedy s Petrom Berom. Tento raz musím začať ospravedlnením. Niekde som totiž čítal krásny text, urobil som si z neho poznámky, ale zabudol som si poznačiť autora. Aj keď je to variácia na známu tému, je taká pekná, že som neodolal a porozprávam vám ju. S iba celkom malými úpravami. Predstavte si, že život je žonglovanie s piatimi loptičkami, s ktorými žonglujete vo vzduchu a snažíte sa, aby nespadli. Jedna z nich je z gumy a ostatné zo skla. 5 loptičiek. Práca, rodina, zdravie, vzťahy, duša. Ak vám spadne gumená loptička, nič strašné sa nestane. Odrazí sa a v podstate sa nepoškodí, zostane rovnaká. Ak vám spadne loptička zo skla, tak sa skoro určite poškodí, praskne alebo sa dokonca úplne rozbije. Čím skôr si v živote uvedomíme, že jedinou gumenou loptičkou je práca, tým lepšie. Akékoľvek poškodenie loptičiek rodina, zdravie, vzťahy či duša, obvykle býva nevratné. Robte preto svoju prácu efektívne a podľa možnosti počas pracovnej doby. Vždy si nájdete čas na svoju dušu, venujte potrebný čas rodine, budujte svoje vzťahy, primerane si oddychnite a starajte sa o svoje zdravie. Počúvate cestou do triedy s Petrom Berom. Myšlienky pre tých, ktorí chcú byť každý deň stále väčšie a väčšie osobnosti.